Takže ľudia, čaute pri novom videu, že som tu to zničil, ale to je jedno. Dneska tu máme špeciálneho hostia Sama, že? Samo? Ktorý má vlastný YouTube kanál. Odberou bude live streaming, keď sa Veťovi bude chceť teda. Hej, Majekovi musíš hovoriť. Majekovi, no. Takže, To je Majek. toto je špeciálny host Samo, ktorý má vlastný YouTube kanál, kde sa volá Dorilohorik, takže mu dajte odber a my ideme stavať aquapark v tomto videu. Kde si? No poďme. Tak, aby som ho postavil. Takže ľudia, tuto máme vybraté miesto na aquapark. Ja tu jediný hrám na počítači. Presne, my hráme na mobile, pretože máme počítače vonku. Dobre, takže zoberieme si teraz aké veci, ktoré budeme potrebovať na tie Bazény. a potom sa vám ozveme, keď začneme robiť. Dobre, takže ľudia, teraz vám tu dáme taký timelapse, ako vám to tu, akože ako to budeme vykopávať a dávať tu bloky. No zatiaľ, no Takže toto je plavecký bazén. Čakaj, iba chcem niečo doplniť, jak môžem. Môžem? Áno. Tak Tuto bude tá stavba. tuto, takto budú Robíme tu ešte skokánske mostíky pre skokanov. Takže tí, ktorí budú chcieť skákať, tak sem prídite. Takže ešte zoberieme rebrík, dáme ho tam. Potom vyplníme ešte celý bazén vodou a jeden bazén už bude hotový. Už to len zaplním vodou teraz. Veď keď sa pýtaš, čo robím to, aby mohli ľudia dýchať pod vodou. Samo, nehovor, Beťo. Tá, Majek. Presne, Majek, že Peťo? Majek. Takže ja som tu spravila takéto schodíky, keď budete chcieť ísť akože preč z tohto bazénu. Alebo do bazéna. Tak pôjdete po týchto schodíkoch. A ideme ho vyplniť, takže... Takto a idete takto do bazénika. Áno, presne tak. Dobre, takže my ho ideme vyplniť teraz. Koľko chceš tých bazénov? Ešte jeden, možno dva. No, jak ti to nevadí, no tak ja na chvíľku tvoj záber dám preč a idem robiť výrivku, ktorú som chcel robiť. Jak to máš z dvojeho bloku, tak Ale ja to potom sa nabijem. ti motá z toho hlava. Ajaj. To má taký efekt, pozeraj. Ale postaráš. Ja to mám zo svojho bloku aspoň. Takže ľudia, vyhrivka už je hotová. No, ja si chcem ešte doplniť taký, jak to nevadí, taký sakura strom. Jak by to nevadilo? Presne, sakura strom...
My ste zabili toho creepera? Nevadí, ho mám odfoteného na náhodou. Rest in peace creeper. Ja mám odfoteného na náhodou. Dobre, ale dajte do komentárov rest in peace pre creepera. Urobil som ešte takéto kríky. Keš, no, to je pekné celé. Aby som dal ešte, ak by to nevadilo, no tak lampáši na to. Také, ale Môže to funguje. dáme tu lampaše. Som dal takto Ja by som urobil z tohoto. takto. Počkaj, urobíme z Ja tohoto. keď som dal zle. A počkaj, tu robím takto osvetlenie niekde. Tak tu robím takto. Takto hore by som nie, no takto hore je... Tu urob lampáš, tam daj lampáš ešte. Kde? Jen tam, čo tu robím ty poty. Víš? Tak som dal lampáš do spodu. Dobre. Rúžový? Prečo rúžový? Lebo to vyzerá pekne. Ak by ste si mysleli, že... Ale teraz chodte robiť toto. Čo? Teraz chodte robiť ten, Bazén? hej, ďalší. Jak... Nie. Bazén. Ďalší. Dobre, ja dám tento odpočinkový niekam ďalej tuto. Takže ľudia, toto bude asi koniec tejto epizódy. Ešte vám ukážeme všetko, čo tu máme. Tu sme ešte dorobili takto odpočinkový bazén. Ten sa bude ešte dorábať. Tu takto máte ešte bublinky, takto sú tu bublinky. Potom tu máte, tu je ten nádherný Plavecký. plavecký bazén. A potom tu máme ešte Výrivku. A sakura strom. a sakura strom. Dobre, takže... To je asi všetko. Ešte tu sú WC, ale vám ukážem také tajomstvo. Peťo, poď sem. Tu na tých veckách. Na vecka. A vám ukážem. Tu na tých veckách je taký mechanizmus, aby ste sa netopili. No, dobre. A to by bolo asi všetko pre tento diel. Tak asi čau! Goodbye!